času budeme mať viacej kompetencií. To znamená, že reálne nájdovú to myslím, že tu je tých 1800 eur na výpadu. Ale ak sa máme pripravovať na ten projekt, lebo v septembri ho už musíme podať a chceme teda spolupracovať s nejakou externou firmou, lebo už sme dvakrát zistili, že aj keď sme spravili dobre tento projekt a bol bez formálnych nedostatkov, tak proste keď nepodporila tento projekt agentúra a nepomohla s podaním tej žiadosti, tak vlastne projekt bol dvakrát neúspešný. Takže škoda mať ten projekt všetko a nevyužiť toto všetko a nepodať to teraz cez nejakú agentúru. Lenže s tou agentúrou musíme spísať zmluvu a zaplatiť jej dopredu za podanie žiadosti a potom úspešnosť tých poplatok, ak ten projekt bude úspešný. Takže nejaké financie my ešte musíme vynaložiť a chceme na tom projekte spolupracovať, lebo žiadna agentúra nám nezačne spracovávať tieto záležitosti v septembri. Musíme už na tom spracovať teraz. Ešte sa opýtam, či ten expert manager media of success fee, je to ako opravný náklad? Thank you.
neviem ako ďalej, alebo dám hlasovať, ale čo bude zvečiť. Ja by som bol zázval, aby sme jednoducho schválili zatiaľ v tvojej veci, že dvakrát ten projekt dával, iba aby si chcel vedieť, čo v tom projekte jednoducho bolo. A ten externý manažment by som zatiaľ z toho jednoducho vylúčil. Lebo bez toho sa aj tak nepopie. No, ako vylúčime ten externý manažment, tak vlastne nemyslel podľa toho projekt, lebo už sme to skúsili dvakrát bez externého manažmentu a nevyšlo to. A máme tu skúsenosť, že keď tam ten externý manažment je, tak vie podporiť ten projekt tak, aby bol úspešný. Takže darmo máme dobrý projekt v súplíku, keď ho nemá to potlačiť. Vypracovanie žiadosti o nenávratný príspevok a verejné obstarávanie tiež 2700. Ej, to je dobré. Takže zostáva nám 12100. No, jednoducho musíme si povedať, riskneme to alebo nie. Nemám čo ako k tomu. Pani Popová, ale takú pripomienku, že ak nás spadnú Kliščové v opravine. Keď budeme na hranici s úvermi a je to viac ako pravdepodobne zvládnu na stavu úrov a na to časo, ktoré je alebo mám. Pozrite sa, keď poviete, že nezaujíma nás, ako dopadneme s zberom separovaného odpadu a mesto bude tak, ako je, no tak to nebude. Ja nemám čo na to povedať. Áno, pán Jožiš. Prepačte, ja som chcel byť ľudia ticho, ale nedávno, že by som nezareagoval na to, čo ste teraz povedala. Nie, že nás nezaujíma, zaujíma nás to. Nás zaujíma spústa vecí, ktoré sme chceli vyriešiť, ale žiaľ Bohu musím sa proste prikloniť názoru kolegyni, pretože ten stav tých oporných úrovní pán Havalíny, je to 2004, čo sme aj s pánom rejcom technické služby jeden boli riešiť. Ak nám ten pán nebude, tam budú to miliónové škody, ktoré budeme mať, budú sa proste horšie riešiť. Šultovské povedali, že toto sa týka toho v roku 2013. Čiže máme tam 2 roky. Máme tam 17 tisíc eur, čo je zhruba pol milióna korun, ktoré sú také v lufte. A nevieme, ako nám to vôbec dopadne a či v tom roku 2013, ako povedala pani vedúca výstavby, nakoniec tie peniaze aj tak neobriekneme. Čiže riešme aj to, nerobme len veľké projekty, ale riešme aj to, čo nás hasí. Takže poupravujeme na takéto drobnosti a potom poďme do takýchto väčších projektov. Takže nás to zaujíma. Už ale potom nebude. To je ten problém. Pozrite sa, pán Ak nebudeme teraz riešiť veci z budúcnosti, tak odovzdáme toto mesto našim nasledovníkom v takom zlom stave, ako si teraz hovoríme, že prečo to mesto je v dezolátnom stave, bo mesto kultúrne stredisko, školy, neviem čo sa je. Teraz sme zobiehali to, čo sa neurobilo v minulosti. A proste mňa trápi to, čo bude. Aj keď tu ja už nebudem. Aj mňa pani Čimatúra, verte tomu, aj pani Sokovej, aj všetky.
Ale keď nám už Lúnska kamenom zvrti polovica cesty, postavíme vodu, plyn, elektriku, prosím, kanalizáciu, všetko. Postavíme cestu, tam polovica ulice sa nestane domov, nedostane sa tam sanitka, nestane sa tam nič, pôjde to veľa väčšie peniaze, ktoré budeme ťažko hľadať. A teraz sme pozerali, že už tie sa hľadáme s úverovým zaťažením. Takže ja som za, nech sa separuje, tiež separuje, my sme separuje kasky, ale teraz riešme aj reálne veci, aj pokovala pravdu. Ja by som sa chcela opýtať, a čo ak nebudeme úspešní v projekte, tak ich budeme separovať? No to aj neviem, lebo aj taká možnosť je. My ten projekt nemusíme získať, ale podľa zákona máme separovať potom, čo? Potom sa budeme vyhovárať, nebudeme separovať? To je postavené len na projekte, že budeme separovať? Myslím si, že ešte raz, prosím vás, pozrite sa. Ja si viem predstaviť, možno ma pani Donovaná opraví, že by sme nemuseli budovať stoiska, tak ako sú na Trnkaškách. Či musíme? Nemusíme, ale ako chceme zabezpečiť tú separáciu, ako chceme... No, boli by len voľne vyukladané niekde na ceste tie separačné nádoby. Jacko, veď povedz, aký máte problém s vyberaním tých kontajnerov, ako ľudia separujú, ako vedia naházať kadečo do jednej nádoby. A proste tí ľudia, keď to nebude ich a nebudú to mať pod kontrolou, tak nikdy nebudú separovať tak, aby to pre technické služby bolo jednoduché zbierať a nemusíme to. A separovať budeme musieť a myslím, že nás to bude stať oveľa viacej, ako je výška toho 5% financovania. Takže tak či tak, tie peniaze budeme musieť vynaložiť do toho separovaného zberu a do zberu odpadu. Len teraz to máme úplne jednoduchšie, že máme možnosť, že nám to zaplatí Európska únia. Ale tak či tak, tie peniaze a mnoho väčšie do toho zberu budeme musieť dať. Však robili ste na technických službách takú kontrolu a viete, aký je tam stav techniky, osadenstva a koľko je tam vozov, v akom som stave. A toto všetko môžeme získať vlastne pomocou tohto projektu. Neustále rastie cena ukladania komunálneho odpadu na smetiska. Takže tá negatívna motivácia cez to navyšovanie ceny tu bude. A zase práve preto, ako povedala pani Zemovalová, že jedine vybudovaním tých stoísk, a to je skúsenosť zo Žiaru, vedia, vieme tých ľudí nejakým spôsobom usmerňovať k tomu, aby tie, najmä tie väčšie domy bytové, aby si správali tak, ako treba. Lebo v rodinných domoch to ľudia, to je o iné, tam je každý jasný. Tak v minulosti, koľko bolo pripomienok, že vlastne ľudia si žiadali, aj vy poslanci ste to tu hovorili, že treba pridať vlastne tie zvony a tie nádoby, lebo ľudia chcú separovať a nemajú to kde dať. Teraz máme možnosť to nakúpiť a nechceme to. Nepustí nás rozdíť. Ale tak či tak, to bude treba splniť. A potom to vezmeme z